Lidi, tu tě zdraví Devix a rozhodl jsem se, že natočí tak krátké video. Pouze to bude jen s florbalkou a já to na chvíli strihnem a za chvíli jsem zpět, takže jsem zpět a natáčám. Nějaké triky ukážem a tak. A ideme zdvíhať. Tak to myslím, že by aj stačilo. Nejaké triky som vám ukázal a iné veci. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Zhruba je to iba minútové. A na budúce vám ukážem nejaké videá. Rozmyslím si čo. A nejaké iné. Z prostosti. No tak dúfam, že sa vám video páčilo. Už som mal aj dokonca 4 odberateľov. Takže to ma celkom potešilo. Mal som už 4 lajky, to ma tiež potešilo. A 2 dislajky, to je ešte pohoda. No, takže čaute.